Ľudia netrpia preto, že boli slabí. Trpia preto, že nikto ich nenaučil, ako sa liečiť znútra. A to chcem zmeniť. Môj otec bol lekár, z jeho života tichá múdrosť som dostal mnoho odkazov. No už v mladosti som cítil, že nestačí len liečiť symptómy, treba hľadať príčinu. Preto som sa rozhodol ísť hĺbšie. Do podvedomia, do emócií, do skutočných koreňov problémov. Naše telo totiž nepotrebuje len tabletku. Vy potrebujete pochopiť, prečo vznikol stres, prečo vznikla bolesť, prečo sa opakujú zlyhania. Keď to pochopíte, prečo, môžete to začať liečiť znútra. Robím to, čo robím, lebo verím, že zdravie a šťastie nie je náhoda, je to systém. Naše telo je dokonalé, stvorilo Boh. Keď mu dáme možnosť odstrániť staré, choré programy, emočné bloky a staré podvedomé vzorce, začne sa liečiť samo. Z čohokoľvek. Preto pripravujem nielen transformačné kurzy a dýchové večerné vysielania, ale aj špeciálne pobyty. Každý mesiac plánujem 1 až 2 pobyty, možno jeden väčší, kde každý človek dostane návod, ako sa zbaviť svojich konkrétnych problémov. Toto je moja misia, nielen pomáhať, ale vytvoriť systém, kde sa ľudia učia pochopiť seba a cez pochopenie seba sa uzdraviť. Metóda Kód víťazov nie je len obyčajná metóda, je to spôsob, ako zmeniť svoj život k lepšiemu. Som Tibor Michalko a som autor tejto metódy. Krásny deň všetkým.